Bratislavský samosprávny kraj ocenil desiatky stredoškolákov za ich výnimočné výsledky a prínos pre školu aj komunitu. Ocenenia si prevzali priamo z rúk župana. Nominácie prichádzali priamo zo škôl, ktoré najlepšie poznajú úspechy svojich žiakov. Bratislavský samosprávny kraj aj tento rok ocenil výnimočných stredoškolákov, ktorí dosahujú mimoriadne výsledky v štúdiu, reprezentujú svoju školu a prispievajú k jej dobrému menu. Až 50 študentov si prevzalo diplomy priamo z rúk župana ako poďakovanie za ich prácu, odhodlanie a výnimočný prístup. To ocenenie nie je len za prospech, ale je to aj za ich talent, nasadenie, za motivovanie iných, že ťahajú aj tých, ktorým sa veľmi možno nechce, alebo potrebujú viac rozhýbať, aj za také ich odhodlanie, za odvahu, pretože máme tam jednu študentku, ktorá pred školou bola svedkom nehody a podala prvú pomoc, čo si myslím a trúfam povedať v dnešnej dobe, že asi by nezvládol každý a nezvládli by sme to ani my dospelí. Študentov na ocenenie nominovali samotné školy, ktoré svojich žiakov poznajú najlepšie a vedia zhodnotiť ich výnimočné schopnosti, nasadenie či úspechy v rôznych oblastiach, od vedy a techniky až po šport, umenie či dobrovoľníctvo. Zúčastnil som sa strednoškolskej odbornej činnosti, až na slovenské kolo som postúpil, kde sa mi podarilo umiestniť, a taktiež v ďalších súťažiach, ako je kancad napríklad, a vo voľnočasových aktivitách a v športe. Tak celkovo som mala celý môj ročník vlastne dobrý prospech. Vyhrávala som súťaže, pomáhala som, chodívala som strihávať ľudí do domova dôchodcov a takto. Takže podľa mňa za moje zásluhy. Snažil som sa určite čo najviac pre moju školu. Posunula ma veľmi veľa, aj ďaleko ma dotiahli. Bol som na Erasmoch, podporoval som školu, organizoval som akcie a robil som všetko, čo sa len dalo. Myslím, že je to hlavne za reprezentáciu školy na Sočke, na celoštátnom kole a takisto za úspechy, ktoré sme dosiahli s cvičnou firmou, samozrejme spolu ako tím, kde som teda bola zaimponovaná aj ja. Pre ocenených mladých ľudí to bol skvelý zážitok a hlavne ich potešilo uznanie ich práce a úsilia. Keď som si čítala aj tie charakteristiky, tak každý je niečím iný, každý vyniká v niečom inom a bolo to naozaj zaujímavé čítanie. Ako som aj prekvapený, že koľko pre mňa toho urobili. Naozaj si to vážim, lebo ma to za tie 4 roky posunulo a vďaka tomu aj môžem ďalej naberať ďalšie skúsenosti a posunúť sa ďalej. Určite ma to prekvapilo, že z celej školy som bol vlastne nominovaný ako druhák, ale samozrejme sú tam emócie a som veľmi rád. Keď som sa to dozvedela, tak veľmi ma to tak zahrialo pri srdiečku, že práve mňa si vybrala naša škola. Bratislavský kraj tak aj naďalej podporuje mladé talenty a vytvára priestor na to, aby sa mohli rozvíjať, rásť a inšpirovať aj ostatných. Pre TVR Valéria Konevých.